Level 1. Úplne v pohode. Level 2. Tiež v pohode. Jak to mohla zvládnuť? Ideme na level 3. Level 3. Vyzerá to, že na ďalšie levely to už bude poriadne osekané. Ideme skúsiť robiť tento kus. Toto je už level 10. Tak ideme, level 10. To sa úplne rozbilo. Ešte dáme level 40.